Už po 17. krát sa stretli milovníci zábavy na reprezentačnom plese mesta Vysoké Tatry. Príjemná zábava, neopakovateľná atmosféra, dobré jedlá a bohatý program. Nic z toho tu nechýbalo. Prekvapením večera bola legendárna kráľovná popu Sandra. Nech sa páči, parket je váš. Abrakadabra! Na tento ples chodíme už pravidelne, stal sa takou súčasťou každoročného plesového programu, lebo patrí medzi tie najlepšie a najtaké honosnejšie plesy v okolí Popradu a naozaj v Tatrách je to reprezentačný ples. My sa snažili, aby to bola taká zvláštna, jedinečná atmosféra v tento večer, teda nielen ako ples, ale aj spojiť s tým Valentínom. Tých valentínskych dní je 365. Povedať, že dnešný ples, dnešnú milú spoločenskú udalosť využívam trošku aj pracovne. Každý ples je výnimočný a ten je takisto veľmi pekne urobený, pripravený. Ja si myslím, že hlavný program musí byť vždy vyvrcholenie. Je výborný tanečník, je o mnoho lepší tanečník ako ja, mám sa od neho čo učiť. Povedzme, že áno. To je Eva, víťazka prvej ceny, nezávidíme dneska, ale teraz!